Čo to znamená NDK? Nie, neviem. A máš nejaký tip, čo by to mohlo znamenať? Fúha, čo ja viem, tak Národné dni kultúry. NDK, Národná divácka konferencia. Národný deň katastrofy? To je nejaký štátny sviatok. OK, takže Národné dni kariéry je niečo ako reality check, kedy vymeníte školské lavice a pohodlie z domova za stretnutie s reálnymi firmami a s úspešnými podnikateľmi. NDK je podľa mňa ideálna príležitosť, ako si rozbehnúť svoju vlastnú kariéru, alebo sa možno zamyslieť na to, že nechcem mať vlastnú kariéru v nejakej firme, ale skôr si radšej rozbehnem niečo vlastné. No hej, tam sú vlastne tie firmy, nie? Áno, je to vlastne pracovný veľtrh a chystáš sa tam tento rok? Myslím, že sa zúčastním. Národné dni kariéry. A chystáš sa tam? Neviem. Áno, Národné dni kariéry. A chystáš sa tam? Možno. Tak sa možno vidíme. Príď na Národné dni kariéry.